Na rozdiel od toho, ako svet často to vykresluje, ženy nepriťahujú peniaze, ale len cesta, vzhľad ani velikánske tvoje gestá. Ale je to prítomnosť, hĺbka, úprimnosť, najviac však mužskosť a pokorná čestnosť. Ženu najviac muž priťahuje, ktorý jej srdcu porozumie. A nie len jej krása, ale keď v nej vidí, že je spása. Chce niekoho, kto bude počúvať aj dým, nielen jej slová ako dlho, ale aj ticho medzi všetkým tým. Niekto, kto si nedáva na čas, aby všetko opravil to svoje, ale on sedí s ňou v jej búrke, drží priestor pre emócie tvoje. Niekto, kto ukazuje, že je dáma. Niekto, čo jej pocit dáva, že nie je s tebou sama. Emocionálna, silná jej podpora je jednou z najhlbších fóriem náklonnosti, po čom žena túži a nie je len zhora. Keď sa počuje a vidí vo svojej zraniteľnosti, keď vie, že sa ti môže otvoriť a stále sa bezpečne môže cítiť. Toto je čas, kedy je kráska, teraz začína kvitnúť tá pravá láska. Nehľadá dokonalosť, hľadá prítomnosť, hľadá ten druh lásky, čo jej neurobi žiadne vrásky. Tým, ktorá upokojuje chaos jej a nepridáva falošnú nehu. Preto pokoj léči chaos v nej a fyzická náklonnosť má veľkú váhu, ale nie je to len emocionálna blízkosť, na čom jej záleží, chce a zaváži tvoja vernosť. Vrelé objatie, jemne držaná za ruku, sladký bosk a je vždy po tvojom boku. Tieto jednoduché gestá hovoria samé za seba, pripomínajú jej, že je túžená, a vtedy je celkom do teba. Že nie je len rozum byť spojená s dušou a telom, ktoré si oni vážia, potrebuje byť spojená aj čelom. Vo chvíľach dotyku sa cíti uzemnená, cenená, hlboko s tebou prepojená. Chce byť držaná nielen v tvojom náručí, ale aj v tvojich myšlienkach spojená. V tvojich snahách a úmysloch priťahujú ju muži, ktorí sa objavia nie len raz a na krátky čas, ale navždy a v ten pravý čas. Nech sa cíti vypočutá, ocenená, ale hlavne pochopená. Je nič necíti ako povinnosť, ale ako privilégium, a že je ona cnosť. Pretože nakoniec skutočná láska nie je o veľkých vyhláseniach, je to neodtrhnuteľná páska. Nech sa cíti vypočutá, ocenená, ale hlavne pochopená. Jej nič necíti ako povinnosť, ale ako privilégium, a že je ona cnosť. Vrelé objatie, jemne držaná za ruku, sladký bosk, nech vždy po tvojom boku. Vrelé objatie, jemne držaná za ruku, sladký bosk, nech je vždy po tvojom boku.
Pretože nakoniec skutočná láska nie je o veľkých vyhláseniach. Je to neodtrhnutelná páska. Nech sa cíti vypočutá, ocenená, ale hlavne pochopená. Jej nič necíti ako povinnosť, ale ako privilegium, a že je ona cnosť. Vrelé objatie, jemne držaná za ruku, sladký bosk, nech je vždy po tvojom boku. Vrelé objatie, jemne držaná za ruku, sladký bosk, nech je vždy po